Aj keď sú C-čkové kamery od Canon takou mojou pomyselnou srdcovkou, vidím na nich jedno hlavné mínus oproti menším a nižším modelom. Zdravím ťa pri dnešnom videjku, v ktorom ti porozprávam o jednom z mojich posledných točení z Canon C300 Mark III. Ale ešte predtým, než prejdeme k samotným záberom a k pointe tohto videa, tak poďme sa pozrieť na to, čo som si navolil za setup. Je vidieť, že je to naozaj veľký kus železa, ale samotná kamera je v podstate len táto časť. Ja tu mám tento prídavný modul len kvôli tomu, že som sem potreboval dať V-mount akumulátor. A ten nejde, v podstate nefunguje dať nejako priamo na tú kameru, takže potreboval som ten modul. Inak by som používal tú kameru samostatne, len to telo. Takže preto je taká veľká, preto je taká nemotornejšia. Vyzerá tak monštruózne. Musel som tam dať samozrejme ešte aj monitor, takže opäť stáva sa to také väčšie, neforemnejšie, trošičku nepraktickejšie. A pokiaľ si všimneš, mám tu taký úchyt, ktorý je úplne vpredu. Slúži na uchytenie V70, čo je takýto profesionálny náhľadiak, taký hľadáčik, profi očnica nazvime to, ktorú som ani nestihol použiť, pretože mali sme len 1,5 hodiny a s tým, že je tá kamera ťažká, veľká, naháňali sme sa tam, tak nemal som čas, aby som ešte nahrával niektoré zábery, ktoré som chcel z pleca, kde by som použil tento hľadáčik v odzovkách, tak som si ho aspoň vyskúšal tu v štúdiu, ale toto som nedával dole, pretože každá z tých vecí, ktorá sa pripevňuje na tú kameru, sa tu ešte aj skrutkuje, tak aby som to zbytočne nekomplikoval. No a použil som dva hlavné objektívy, EF-kovú 24-70 f2.8 a potom jeden klenot F-kový a to je 70-200, takže toľko k nejakej F-kovej nostalgii. Otázka na mieste teraz je, prečo som si vybral takéto ťažké železo na natáčanie. Sú tu dva dôvody. Prvý je, že môžem nahrávať interne 120 frameov 4K RAW formát. To mi nedáva žiadna iná kamera, čo som zatiaľ používal, C200, staré C300, C500 a tak ďalej, nehovoriac o tých nižších modeloch ako je RPC alebo R3 alebo C70. Tam vždy je to 120 frameov len do MP4, respektíve nie je tam RAW. No a druhý dôvod je dynamický rozsah. Ja som nerobil nejaké laboratórne testy samozrejme, ale z toho, čo som používal tieto kamery, tejto C-čkovej línii, tak mi prišiel ten dynamický rozsah najlepší. Čo sme v podstate zúžitkovali pri našom točení, nahrávali sme od 18. hodiny až po západ slnka, kedy bolo neskutočne teplo, naozaj sme si vybrali asi ten najhorší deň, pretože bolo 38 stupňov v tieni. Pieklo na tú kameru, pieklo na nás. Táto samozrejme zvládla tá kamera, pretože má vetranie. Tam sme nahrávali v kuse skoro 2 hodiny tých 120 frameov RAW a úplne v pohode bez nejakého prehrievania alebo podobných záležitostí. To má samozrejme súvis aj s tým dynamickým rozsahom, pretože pokiaľ začalo zapadať to slnko, že už naozaj bolo dosť nízko, tak sme mali veľmi silný kontrast a bol tam veľký rozdiel medzi highlightami, respektíve tými prepalmi od slnka, ktoré som mal v obraze, versus tiene, v podstate tá tmavá zložka toho obrazu. Takže tu sa s tým dalo veľmi pekne vyhrať v postprodukcii, tak ako som zvyknutý pri iných RAW formátoch z RPCčky, C200 a iných kamier, ktoré Canon má, tak som tam mal úplnú voľnosť a mohol som sa tam doslova vyblázniť, pretože či už je to kontrast, krivky, saturácia, doostrovanie, zmena teploty farieb jednotlivých, tak tam nevidím žiaden problém, mohol som sa naozaj voľne pohybovať celou tou postprodukciou. Čo malo veľkú výhodu, pretože veľa tých snímkov, ktoré som robil, vo svojej podstate všetky, sú trošičku podexponované, aby som zachoval atmosféru toho západu slnka, takže aj keď pre mňa je hlavným bodom ten jazdec a tá pleťovka, tak nechcel som pokaziť tú atmosféru a preto som to nechal trošku nižšie položené, celú tú expozíciu a nechal som to trochu podexponované, než by som to robil pri nejakej reklame alebo niečom podobnom, pretože naozaj tá atmosféra bola pre mňa dôležitejšia a stále z toho RAW formátu sa dalo vytiahnuť z tých shadowov, z tých tieňov dostatočne veľa informácií, aby to nebola nejaká čierna zliata machula alebo že by to bolo nejaké rozbité. Naozaj tie detaily sú tam, tie informácie sú tam a dá sa s tým veľmi krásne pracovať. Dobre, prejdeme teraz už konečne k tej pointe tohto videa. Veľakrát sa mi stáva, že pokiaľ sa bavím s nejakými kolegami, kamarátmi, ktorí tiež natáčajú, tak berieme tie kamery, že naozaj čím drahšia, čím viacej profesionálnejšia, čím väčšie monstrum to je, tak tým viacej po ňom slintáme a myslíme si, že ako veľmi sa nám s ním bude veľmi dobre natáčať,
aké brutálne výstupy s tým dáme oproti nejakým menším kamerám alebo dokonca fotoaparátom. Ale veľakrát zabudáme na jednu podstatnú vec a to je praktickosť tej kamery. Ako sa mi s ňou natáča, pokiaľ natáčam sám. No a keď si zoberiem takýto kus železa, OK, je tu taká vec, že ja som ju mohol použiť kľudne bez tej externej baterky aj tohto modulu a tým pádom tá kamera je menšia, oveľa lepšie sa mi s ňou manipuluje, ale pokiaľ ju porovnám s RPC a C70, stále je to o mnoho väčšia kamera ako tieto menšie. A tým pádom oveľa ťažšie sa mi s ňou manipuluje, to natáčanie je o niečo ťažšie samozrejme. No a tým pádom je aj nepraktickejšie. No a toto je to zásadné mínus, že tie väčšie kamery sú nepraktické, pokiaľ natáčaš sám, pokiaľ nemáš nejaký štáb. Ale pri tom, že by som si zobral na takéto srandičky, ako som išiel natáčať, tak tam by sa mi oveľa viacej hodila C70 alebo R5C. Prejdem trošičku príbehom, aby sme mali nejakú súvislosť, že prečo som vlastne natáčal s touto kamerou práve bajky. Stala sa taká vec, že ja som si ju zobral na svoj osobný projekt, vypožičal som si ju z Canonu, tam sú dané dátumy, kedy som si ju požičal a kedy ju mám vrátiť. No a to hlavné, čo som chcel s ňou natáčať, sa mi posunulo o týždeň mimo týchto dátumov, takže ja medzi tým už tú kameru vrátim a už som nechcel vybavovať, že nech mi ju nechajú dlhšie, lebo tam čakajú nejakí iní ľudia na ňu, tak nech to nekomplikujem. Tak som si povedal, napíšem jednému profi bikerovi, s ktorým som už natáčal a mal som šťastie, že mal na mňa čas. Tak dobre, pôjdeme natočiť pri západe slnka práve nejaké takéto snímky. No a vidíš sám, že je to trošičku aj smiešné, že s takou veľkou kamerou niečo také natáčaš, pretože naozaj tie RPC, C70 sú skvelé práve na takéto natáčanie. Nemal by som tam takú postprodukciu ako práve s C300, len aby sme mali súvis, prečo som ju tam bral. Tu mi príde tá praktickosť kamery, by som povedal, že negatívna pre mňa, pretože som sa s ňou trápil, bola ťažšia a po tej hodine, čo som ju používal, tak z ruky naozaj už sa mi začali trásť trošičku tie ruky a mal som trochu problém. Pri RPC by to bolo úplne srandovné, lebo RPC ani neviem, že mám v rukách aj s gripom. Tu vidím to minus. Dobre, teraz si povieš, Michal, tak asi tá C300 nemá vôbec žiaden zmysel, keď si povedal, že je nepraktická. No dobre, ale to je s očami z pohľadu človeka, čo ide takto nahrať si nejakú srandu alebo nejakú fakt, že maličkú produkciu, ktorú si musí ošefovať sám. Ale predstav si teraz väčšiu produkciu, kde máš vlastného ostriča, zvukára, režiséra, dvoch ďalších asistentov, ktorí ti s tým pomáhajú, čumia do iných monitorov, tak tam je zase nepraktická RPC alebo C70, pretože modulárnosť tej novej C300, C500 je taká brutálna, že čo sa týka tých outputov a možnosti toho úchytu narigovania, tak to je úplne iný level, proste to je úplne iný vesmír. Tá kamera je aj po tejto stránke úžasná. Nehovoriac o tých špecifikách, ja nebudem tú kameru ďalej ospevovať, pretože robil som o nej video. Mal som to šťastie, že som ju mohol predstavovať pre Česko aj Slovensko spolu s Pavlom Šerím. Videjko, keď si preskroluješ môj YouTube niekde fakt, že nízko, tak tam nájdeš aj toto videjko. Takže nebudem sa zbytočne opakovať, je to profi kamera, má tu svoje miesto, naozaj je to brutalita, je to, čo s nej lezie, len hovorím o tom, ako si tie kamery vyberať a možno, že niektoré kamery, keby si ich porovnával, tak aj ja by som chcel tú C300, samozrejme, ale na gro tých vecí, čo natáčam veľakrát z ruky, tak mi je lepšia z praktického hľadiska práve RPC alebo C70. A to je pointa tohto videa, že nevždy to najdrahšie, najlepšie, najprofesionálnejšie ti zaručí aj to, aby si mal nejaký komfort, aby si s tým vedel vôbec pracovať. OK, daj mi prosím ťa vedieť do komentáru, čo si o tom myslíš, po prípade nejaké tvoje skúsenosti, či už z používania fotoaparátov, alebo C-čkových kamier, alebo aj nejakých hand kamier, mne to je úplne jedno. Ja budem veľmi rád, ak mi dáš svoj názor, pretože veľakrát sa stretávam, že tak ako každý pracujeme nejakým iným spôsobom, aj inak nám vyhovujú niektoré funkcie alebo dizajn tých kamier a je to pre mňa veľmi zaujímavé počúvať aj od kolegov, že čo im vyhovuje. Niekedy si poviem, že dobre, ja by som to vôbec neriešil, ale niekto tú potrebu má, že je tam nejaká funkcia, ktorá jemu chýba. Takže je to pre mňa veľmi zaujímavé. Pokiaľ sa ti môj obsah páči, budem veľmi rád, ak ma odmeníš tvojim lajkom, tvojim odberom a ja sa na teba teším pri nejakom ďalšom videjku. Maj sa pekne. Čau.